No, krásny dobrý večer, prajem všetkým zo Slovenska. Mám tu na takú malú pomôcku, bo som chcel vyloviť z mozgu tak, ale chvála Bohu pes do krútky a furt ma. Takže, volám sa Lukáš Peterka, mám 23 rokov, pochádzam od Sabinova, z malebnej dedinky Jakovany. To je taká dedinka, kde na mape zapomli zapísať, bo nikto ju nemôže nájsť. Mám dvoch súrodencov, brata a sestru. Pochádzam z neúplnej rodiny, čiže naši sú rozvedení. A preto som aj bol vraj kvietok možno. Počkajte, musím tak pomalšie čítať, bo ešte by som chcel dodať, že ovládam viacero jazykov. To je slovenský, východňarsky aktívne, pasívne rusnácky a daco z nemeckého jazyka, tak na tých 50%. Takže všade vo svete som jak doma. No, vo voľnom čase sa venujem predovšetkým ženám, v čom som aj dobrý, vraj. Možno to aj budem ľutovať, že to poviem, ale bohužiaľ, nie že bohužiaľ, no však ja sebe myslím, že ženy treba ľúbiť, hej, takže ja ženy ľúbim, ale oni mňa počase nie. No, dostal som aj titul, hej, že kurevník, no to si nechajme pre seba. Dokonca ma aj v rodine za to majú radi. Vraj ma raz za to ženy zalúša alebo zabijú, alebo to je jedno proste. Za to, čo mi stane. Je k tomu blízko. No, pracujem v oblasti strojárstva ako zvárač alias lepič. Hej. Pracujem mimo Slovensko, pracujem cez slovenskú firmu, čiže tzv. Otrok. Bývame teraz momentálne na takej budi, tak málo niečo o nej, asi 5 scéna o šedzina z znuka z mrazu, hej. Takže, hej, ako v tričku šedzím, ale spať budem asi v prešivaku. Takže som zvyknutý na zimu, kebyže idem do tej farmy, tak ja sebe myslím, že nemali by sme s tým mať žiaden problém. Som obľúbený ako vraj aj po tej stránke, že znám zajeba s chujovinou. Takže mám v práci, už dokonca som bol povýšený, hej, na vrchného drážkovača, mám svoj A-team, hej, na čele s pánom Maďarom Foldešom. Zase tam tlemíte! Skupino, nevidíte, že tady mám důležitý jednání, nebo co? No. Viem ľuďom spríjemniť deň. Áno, je to pravda, viem ľuďom spríjemniť deň. Sem tam drišnem chujovinu a proste ono to už potom ide, hej. Ľuďom sem tam pripadá aj smiešne, keď napríklad, lebo ja mám taký kus problém s výslovnosťou, hej, bo toľko jazykov, čo ja ovládam, takže to viete, to sa vám pliete. No, znáte. Mal som aj taký incident, hej, že som prišiel k dame do Bratislavy a som sa opýtal, že ty skade ši, hej, takže môj brat skoro vyskočil z 12. poschodia. No, do farmy sa hlásim preto, lebo vždycky som chcel alebo nie, že som chcem sa dostať niekde, kde to žije. Predovšetkým, ale hlavne by som sa chcel dostať do farmy, lebo proste ma baví tam tá aktivita, tak, hej, tí ľudia, to nenormálne, hej, to, keď sa tak zoberete, proste tam je taký dej a všetko jak má byť. A ďalšia vec, som sa chcel aj tak trošičku ako dostať niekde do showbiznisu a prostredníctvom toho by som to chcel tak využiť.
ja som zastancom toho, že každý by mal znať, co chce v živote, hej. No a ja znam, čo chcem, takže ja si za tým pôjdem si za tým, tak, že by som neurážal svoju slovenčinárku. Ďalšia vec, keď tak na to kúkam, to ani diktát by nebol, hej. Čo urobím s výhrou? Výhru určite venujem do toho, že by som že by som sa dostal ďalej do toho show biznisu, akým spôsobom, ešte uvidím, hej, možností je veľa. Máme demokraciu, bohužiaľ, hej, každý sprostý nitkému nasrac. No a jak by som to tak uviedol na správnu mieru, hej, takže proste ako chcel by som sa venovať aj tak show biznisu. Nemal som možnosť študovať, hej, však mladý, sprostý, múdry, hej, proste som nemal záujem, nie? Na co študovať, však treba robiť, nie? Budú penieži, ale do dneška ich nemám. Ani straha penieži. No, takže asi tak, ale predovšetkým by som sa chcel tam dostať a chcel by som pôsobiť vo farme, lebo proste vidím takú tú možnosť a som pripravený ísť tam a odhodlať sa a siahnuť sebe až na dno. Nie do gajčoch, ale myšlím. Takže, viete, ten, kto bude kúkať, pochopí proste, hej. Malá slovná zásoba, čo vám poviem, hej. Východ Slovenska, za nami už nič. No, takže asi toľko. A ešte by som chcel povedať na záver, že ja urobím všetko preto, že by som ešte raz tam dostal. Tu už nemám nič. No a keď tam dostanem do televízora celkovo, tak urobím všetko preto, že by som sa uchytil. A ja sebe myslím, že vyhrajem. Ja keď sa dostanem do farmy, ja vyhrajem. Bo keď nevyhrajem, čudo boské. Čudo boské. Hej. A na záver, ďakujem veľmi pekne za váš čas. Dovidenia.